Ako sa vyvíja klient, ktorý kupuje víno? Vidíš tam nejaké rozdiely napríklad pred 5 rokmi a dnes? Za 20 niekoľko rokov, čo pracujem s vínom, tak som sa už naučil, že väčšina tých zákazníkov, klientov prechádza takým veľmi podobným cyklickým príbehom. Keď sa zoznamujú s vínom, väčšinou sú to takéto atraktívne, polosuché, polosladké, sladké vína, biele, ktoré vedia očariť tou primárnou nejakou ovocnosťou, primárnymi tónmi, veľmi atraktívne, dobre piteľné a hlavne tie sladké chute sú pre začínajúceho konzumenta vždy tie najprirodzenejšie. Keď sa tí zákazníci prepijú, tak povediac troška do vyššieho levelu, tak prichádzajú suché biele vína, ktoré veľmi dlho zostanú v pamäti, alebo teda veľmi aj v tej obľúbe. A mnohí zákazníci aj zostanú v tejto kategórii, tak povediac, uväznení v dobrom slova zmysle. Ale tí, čo majú chuť troška objavovať ďalej, tak väčšinou potom prechádzajú na ťažké červené vína, ktoré vedia zaujať svojou opulentnosťou, plnosťou, zrelosťou. A teda skôr táto kategória potom dominuje. Keď sa tí ľudia prepijú znova troška už dlhšie, tak sú to ľahšie, elegantné červené vína a v tom finále sú už tie šumivé vína.